A sme späť, vážení športoví priatelia. Dizdarevič, odchovanie srbského basketbalu. Don Koma. Super, máš tam, ja nemôžem. Ešte 4 už robte. Neviem, či to pomôže. Hej, pomaličky stiahujeme, už bolo o 27. Čo? Už bolo o 27. Výborná obrana, dnes netypická pre toto družstvo. Skúsme ešte, chlapci. A opäť bojový pokrik Komančov v Krompách. Hej! Opäť 17-ka. Zo pár bodov dnes už dal. Čo som povedal? Tu ho zaklial. Dúfam, že si nezaklial našich radšej. Pekne. Ďalší srbský reprezentant Dudič. Krásnym spôsobom od pokličku. A skúsme aj ubraniť niečo, priatelia. Tak to asi nebude tá obrana, o ktorej som hovoril. Skoky! Strach a hrôza dnešná strelba. Strach a hrôza, toto sme ani v najhoršom sne nečakali. Robert, timeout! Po koši timeout! Robala krásne. Aj s košom. A opäť Rohoca zaváhal, zapískal niečo, čo nebolo. Každé tretie sa odpískajú. A rozhodcovia podávajú štandardný výkon, priatelia. Nepreskočili svoj tieň. Neodstavené, nedoskočené. Let's do it again. Neubránené. Neodstavené, nedoskočené. A opäť neubránené. Našťastie pre nás, loptu majú Krompachy. Toto keď vidí sponzor, že vraj tu dneska je, tam musí plakať. Za toto som ja love vyjebal.
pač nie sú sa tu. Jak Robko môže falovať? S takou slavnou sestrou. Lišiacky to teraz zahral Probala. Využil svoje skúsenosti, rýchlosť i basketbalový Ach jaj. A štvrtý faul Takáča. Že mu dal rukou a on si sa Opäť rozhodca z 2 metrov nevidel, že Švácovi to zajebalo do nosa. Blok zo zadu. Poď! Pekná! Poď! A však od 2 body sme dali na co Počkaj, jak stiahneme, ti bude chýbať. Toto by sa malo nahrávať, Suvo, lebo... To sa nahráva. Papu, keď nebudem mať milión kliknutí na YouTube do mesiaca, jedem na to do piči. Nafilmoval si aj toho, čo dáva tie hlášky. Pôjde ti do objektívu. A tu je top fanušik. Čo do vernosti klubu. To je on, to je on. Veľmi nepriateľné a nepríjemné skore štvrtá štvrtina. Finálový dvojzápas medzi Kapibarami Košice a Dastetom Krompachy. Pri lopte sú hostia. Stavená stratégia je to veľmi jednoducho. Vy to nevidíte, ja to vidím. Krásny zbeh a krásna obrana od mladého Čilaga. Škoda, že to nevyšlo. Matúš, nie je naša stratégia od 22 prehrať doma, tam vyhrať o 25. Ale podľa mňa Ríšo nepôjde tam Pavíš. Ne? Lebo je najbaný, že nehrá. Matúš, volaj. Nerozprávaj mi tam hlúposti. Až dvaja rozhodcovia si všimli faul, neuveriteľná zhoda. Náhod. Robo však nechal. Nie, ale Robo má ktorý? Tretí. Robo, ešte dva, poď. Nech stoja za to. Posledný s krvou. Nie, posledný sú dva s krvou. To všimli, už 5-15 minút. Čo som povedal? Ani bod! Treba využiť! Poď! Poď! Vynikajúco! A opäť zavelili sme do obratu. Už je to len o 19, chlapci. A opäť zlá obrana. A opäť kôž. Prestarnuté družstvo z Krompách hraje to, čo by mali hrať mladíci z Kapibár. Rýchle protiútoky s presným zakončením. A ďalšia trojka. Poď, poď! Odbráni! 16 už nemáte. 17 skončila. Pozor, raz sám. Ove, strieľaj! Strieľaj! Ove, ove!
Nie sme zo sumo. Nie na sumo, ale zo sumo. Tretiny. To je skoro to isté. Už nemáte. Dobre, už jedna. Čo som povedal, že nedáš ani bodov? No, ešte by sa dalo. Pozor, ešte na... No, je vonku. Vybaveno. Nepískajte somaliny. Opäť veľmi biedný výkon Bez rozhodcov. lopty sa nepískajú domáci fauly. Ahoj. Kde sme? Aj 14 skončila. Eru 14 je vyhorený už niekoľko rokov. Jelená 14. Toma, daj. Dáme. Nie ty, tvoja sestra. Dáme aspoň na 5. Pri lopte probala. Kováč. Nemáme času, dáme na koš. Dizdarevič. Áno, to je on, ako ho poznáme. More. Pohodne majú strelcov. To už povedz. Kde ste, dá, na čo tu ide? Točný. Hoď sa ozem. Lipnický štvrtý faul. Robo, posledný nech stojí za to. To nechá zuby na palubovke. Aby si zobrať 17. Zakusni sa do palubovky. A na odvetu nebude pripravený. Zakusni sa do palubovky. Nebude s maskou na tvári. Koby. Dobrý faul. Doskok. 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 Áno. Dobrý faul, poďme. Skvelý Lipnický. Mladý Donko má. Vážení športoví priatelia, tento hráč má veľký potenciál a budúcnosť. Skúsená. To je ono! A úplne nesranný komentátor, poďme do toho. A ubraň to, ubraň! A skúsme jednu obranu. Tak možno ďalší útok. Nevadí, poď, poď! Takto to nepôjde. Nepripravené, z odskoku, veľmi ťažká strela. Toto dávam len ja a Bleky. Sem tam LeBron James. The MVP. Yeah. Mimo, šláp na ňom, šláp na ňom! 4. Oboj strany, halo! Halo! Oboj strany bol, halo! Ty kokso! To je tu domáci! Ty kokso! Oboj strany, faul! Už tedy si pískal, ty vole. Nevadí, aj teraz sa na basketbale, tak sa Áno, vidíme prestarnuté trio rozhodcov, ktorí pískavali už pred 20 rokmi a kvalitou ostali pred 20 rokmi. Hej, nepresnosť, strieda nepresnosť. Nevadí, nevadí, poď záber, poď! Za 10.
sadil. To mi zdá, že... Nie, nemôže byť. A to ďa. 8. Ale počkaj, 10 je, že sa musíš pohnúť s loptou? Dobre, také. Také není, že stojíš s loptou a nič nezrobíš 10 sekúnd? 5? Ale musíš byť tesne bránený, ty môžeš stať, ale musíš byť tesne, keď stojíš sám u sebe, tak môžeš stať koľko chceš. Môžeš stať 24 sekúnd. Keď si tesne bránený, tak do 5 sekúnd musíš to robiť. Toto, vážený, bolo technické okienko. Tento sympatický mladík. Mladík jak mladík. Tak dajme tomu, že mladík. Stále sympatický. V plnohodnotnom veku nás práve poučil o niektorých pravidlách v rámci sekúnd. A za ním, vidíte ho tam, reprezentant, skvelý hráč, dobrý človek, Robert Nuber. Domáceho hráča. Tak a vráťme sa späť k zápasu. Kapibary stále prehrávajú. Tam stretching za to. Áno, a tam sexuálne polohy, k tomu sa nebudeme vracať. Škoda, frustrovaní diváci. Jaký to bol faul zase, jo. Vidíte vypredanú košickú arénu basketbalovú na Palackej ulici. Oh Jesus. Krásni mladí ľudia prišli podporiť svoj obľúbený tím, tak ako celý rok mu fandili. Aj dnes. Sexy. Podľa mňa tu nie sú diváci. A minúta do konca. Skúsme to ešte otočiť. 3! A opäť bez obrany, našťastie pre nás nepremenil. A je to rozhodnuté, vážení priatelia, ostáva posledná minúta do konca, 40 sekúnd. Ešte sa Lipnický pokúsil skorigovať nepriaznivý stav. A tu počujeme názor skvelého hráča. Poprosím vyjadrenie do televízie. A vidíte ten skromný úsmev na perách. Má bronzovú medailu, čo sa ti vyjadrovať. A Lipnický, prvá šestka. Ako obvykle. No comment. Hektárovo! Trompachy pod tlakom a stovku už asi nedajú. Poď ešte, poď sám! Ty si... Tak to aj dopadlo. Extra 43 bodov, 17 z Krompách, polovicu superohov, skóre. A je tu koniec, vážení priatelia. Družstvo Krompách si vypracovalo, no tak toto nevypočítam, takže to tam ukážem radšej viac ako veľký náskok. Ďakujem vám za pozornosť a na budúce dovidenia. Díky, čau!